Po piate, sme za zrušenie veta v oblasti zahraničnej a bezpečnostnej politiky Európskej únie vo vybraných špecifických prípadoch. Tým, ako sa Európska únia bude aj naďalej rozširovať, tak bude čoraz zložitejšie nájsť konsenzus vo všetkých otázkach. V základných principiálnych otázkach Európa musí byť schopná reagovať na rýchlo sa vyvíjajúce krízy, ktoré môžu byť v našom bezprostrednom okolí. Právo veta vo všetkých možných otázkach toto brzdí a ohrozuje vlastne našu schopnosť zareagovať včas na možnú krízu. Dajme našu krajinu do poriadku od základov. Odborne, slušne a zodpovedne.